23.12. už máte v škole prázdniny a to je práve ideálny čas, aby sme sa stretli pri šachu v nemeckom kultúrnom dome v Ráči, kde sa odohrajú dva paralelné turnaje. Turnaj A v Rapide 9-kolový ide na zápočet FIDE a turnaj B je otvorený aj pre šachových začiatočníkov. Všetko je to bez obmedzenia veku, hoci predpokladám, že zúčastnia sa najmä deti a mládež. Bude pohodička, bude zábava, budeme mať na obed pizzu, menšie deti budú stavať takisto vysokú šachovú vežu. Vidíme sa v nemeckom kultúrnom dome spolu s mojimi kamarátmi, ktorí mi budú asistovať.